Prešove v súvislosti s modernizáciou cestnej svetelnej signalizácie a s tým spojenou výmenou technológie nebudú do 8. mája fungovať semafory. Na frekventovanej križovatke Levočská, Volgogradská a Marka Čulena sa v týchto dňoch realizuje modernizácia technológie cestnej svetelnej signalizácie. Vzhľadom na súvisiace obmedzenia žiadame vodičov a chodcov, aby boli pri prechádzaní touto križovatkou obzvlášť opatrní. V rámci modernizácie sa budú demontovať a nanovo montovať stožiare, výložníky a návestidlá cestnej dopravnej signalizácie. Križovatka teda nebude v spomenutých dňoch riadená svetelnou signalizáciou. Do 7. mája bude doprava na križovatke riadená príslušníkmi polície.